Ja som Ivan Minčík, som technický riaditeľ firmy Gista na Slovensku, sídlime v Prešove. Sme momentálne najväčší dodávateľ riešení pre GIS, pre mestskú samosprávu na Slovensku, ktorý realizuje tieto riešenia na báze open source. Tuto vetu predpokladám, že isto povie aj Geosense, aj iné firmy, takže neberte to až tak vážne, ale naozaj zaoberáme sa tvorbou riešení na báze open source. A prišiel som povedať niečo o projekte GIS Lab, ktorý som si tak nejak náhodou minulého roku začali v našej firme vyvíjať. Na začiatku bolo nejaké zadanie začať tvoriť riešenia, ktoré nám umožňujú vytvárať nejaké školiace prenosné platformy na vyškoľovanie nejakých našich zákazníkov pre prácu v GIS. Dôležitá vec bola na tých riešeniach toho, že musia byť prenosné a že vždycky musia štartovať z nejakého dopredu predvydateľného stavu, vždycky musia byť funkčné a musia byť schopné ovládať ten školiaci zamestnanec, nie programátor, nie nejaký sysadmin alebo tak. Takže najprv bolo toto zadanie, potom z toho vznikla nejaká taká hračka, s ktorou sme sa nejak hrali asi 3, 4, 5 mesiacov s kolegami, no a vlastne teraz prišla nejaká taká situácia, že sme si povedali, že môžeme to začať ukazovať aj zákazníkom a sa to celkom ujalo, tak sme začali robiť nejaké aj reálne produkčné projekty a vlastne to, čo sa s tým naozaj reálne dá a ako sme presne postupovali, to je predmetom tejto prednášky. A ešte by som chcel povedať jednu vec k tej diskusii, ktorá bola ráno, o tom, prečo open source sa nepoužíva alebo používa. Z mojej podnikateľskej praxe je zrejma ešte jedna vec, prečo ľudia negatívne reagujú na open source, alebo proste prečo ten open source argument len tak prepláva. A dôležitá vec je, že zákazník nechce sa mu vôbec to skúšať, hej, je to zložité proste, je to pre mňa nejaké abstraktné, nevie si predstaviť svoje nejaké riešenie bežiace na open source. A vlastne tento projekt GIS Lab umožňuje vec, ktorú sme si už viackrát vyskúšali, prísť niekde do nejakej firmy, tú ich firmu za chvíľku, rozumej, dajme tomu, že do hodiny premeniť na nejaké open source GIS pracovisko a spracovať im tam nejaký GIS projekt, vyrobiť z toho webovú aplikáciu, štartnúť ten systém ešte niekde aj v cloude. A to je vec, ktorá zatiaľ veľmi veľa protiargumentov nevygenerovala a spĺňa to tú takú obchodníckú príručku, že teda ohoriť a nedať argument, proste protestovať. Takže najprv som veľmi sa nechcel rozširovať o tom, ako principiálny GIS Lab funguje, ale prišiel som na to, že bez toho teda ako to nepôjde. Nie je to jedna nejaká aplikácia, je to proste nejaký komplexný systém, ktorý vôbec nerieši iba GIS, rieši strašne veľa vecí. Je to systém, ktorý je automaticky vytvorený a má cieľ sa aj automaticky sám nejak spravovať. A skladá sa z nejakého servera, ktorý obsahuje to, čo my, dajme tomu, používame na našich GIS-ových serveroch, nejaké kompletné serverové vybavenie a skladá sa z klientských staníc, ktoré sa ku serveru pripájajú bez inštalácie, spôsobom, že sa proste iba pripoja na sieťový kábel a je úplne jedno, čo je na tých klientských počítačoch nainštalované, nabehne na nich GIS Lab klient a je to open source software. No, ako som hovoril, GIS Lab rieši strašne veľa vecí, úplne negisových. Rieši nejaké centrálne automatizované nasadenie vôbec celého systému v sieti. Rieši nasadenie v cloude, rieši, dajme tomu, ukladanie súborov, proste zase by som to nechcel, že až nejak úžasne rieši, ale je tam proste NFS server, ktorý umožňuje zdieľanie súborov, je tam geodatabáza, do ktorej sa tie dáta dajú ladovať. Sú tam nejaké systémy, ktoré nastavujú nejaké práva, ale proste všetko funguje out of box.
obsahuje aj klinické rozhranie, to, čo obsahuje bežný kancelársky počítač, server obsahuje aj četovací server. V GIS-ovom rozhraní sa dajú robiť analýzy, spracovávať dáta, umožňuje každému jednému projektu, ktorý vytvoríme v GIS-ovom softveri QGIS, okolo ktorého sa ten GIS točí, aby každý ten projekt mal automaticky nejaké svoje webové rozhranie. Rieši nejaké zálohovanie automaticky celého nejakého jedného usera, ktorému sa odzálohujú všetky dáta v databáze, všetky vzdialených priečinkov, voľme nejaké nastavenia a potom sa to dá nejakým spôsobom nadampovať naspäť a ešte aj nejaké iné výhody pri spamätení sa z nejakého hardwareového problému, to by som hovoril neskôr. Tým, že je to celé automatizované, sú logicky tie náklady veľmi nízke. Systém GIS-Lab nezávisí na žiadnej nejakej inej službe tretieho nejakého systému. Odhliadnúť od toho, ak si chcem do neho pripájať OpenStreetMapy, tak vtedy ako samozrejme ten OpenStreetMap server potrebujem. Ale vlastne GIS-Lab server obsahuje všetko, čo je pre prácu v sieti potrebné. Nepotrebujem vôbec pripojenie niekde vonku, aby som posielal maily, aby som četoval, aby mi fungoval nejaký DNS a tak nejak ďalej. Toto je taká bezvýznamná veta, že obsahuje vlastne nejaký GIS-ový sad nejakých GIS-ových balíčkov, ale je to zase k tej debate, ktorú sme mali ráno, že vlastne my nerobíme iba to, že proste nainštalujeme nejakú distribúciu, ale práve sa snažíme udržiavať tam nejaký podľa nášho názoru a schopnosti čo najlepší nejakú GIS-ovú sádu, ktorá má vlastné peče, ktorá zbiera rôzne, dajme tomu, opravy chýb vo vyšších verziách, ak reportuje naspäť, aby sme proste naozaj dodali niečo, čo je čo najfunkčnejšie. To by som preskočil. No takže tu je nejaká architektúra, centrom je nejaký server alebo nejaký, dajme tomu, kontroler toho všetkého, na ktorom je serverový software, no a tí klienti sa pripájajú spôsobom takým, že zoberiem ten server, niekde ho na sieťový kábel pripojím, niekde pripojím na sieťový kábel aj tých klientov, tí klienti sa spúšťajú tým spôsobom, že ich operačný systém naštartuje zo siete a beží. Nie je to nejaký tenký klient, ktorý vyťažuje server, je to niečo také, čo sa volá, že fat klient, ale nie je to asi, že hrubý klient, ale proste možno, že nejaký iný význam tohto slova, ale každopádne umožňuje vec takú, že ak ten systém už na tom železe naštartuje, tak už beží takou rýchlosťou a takým výkonom, akú rýchlosť a výkon a rámku ten daný počítač poskytuje. To je obrovská výhoda v GIS-e oproti tenkým klientom, ktorí, dajme tomu aj traja tenkí klienti, proste pri nejakej GIS-ovej práci môžu zlikvidovať GIS-ový server. Tu na vlastne kúpime si proste počítač za pár stoviek eur a má obrovský výkon na 8 jadier a vlastne vieme to naplno naozaj využívať. A teraz ide taká nejaká časť o tom, že pripravujem sa na vydanie nejakej verzie 0.4, verzia 0.5 o cca 2 mesiace by mohla byť už taká nejaká použiteľná, že budeme k tomu naozaj dokumentáciu a som schopný vám povedať, že ako naozaj reálne proste skúste si to použiť. Autorom som teda ja, môj kolega Marco Danca, možno je to magista. Takže toto je naozaj reálny postup, ako sme my vyprodukovali produkčný systém, ktorý vlastne niekedy, teda jeden sme nasadili v meste Bratislava včera, dúfam teda, že to kolegovia zvládli, nezdvíhal som telefón, lebo som bol na pive, teda jeden spúšťame v meste Banská Bystrica cca o týždeň, dva. Čiže pre inštaláciu GIS-Lab servera potrebujeme hoci nejaký počítač, hoci aký, teda ktorý má aspoň dajme tomu 4 GB RAMky a je zo súčasnej doby, má Linux, Mac alebo Windows. No a pre klienta potrebujeme už hoci čo, teda aspoň dajme tomu nie staršie než 5, 6, 7, 8 rokov.
môže tam byť nainstalovaný nejaký operačný systém, alebo nemusí byť vôbec žiadny, môžu tam byť zavierené Windowsy, rozpadnuté, hocika. Stačí, aby ten počítač naozaj naštartoval, že by to železo proste ožilo. Inštalácia toho servera spočíva z nainštalovania nejakých závislostí. Prvá závislosť je virtualizačný software, v ktorom ten server beží, potom je tam software Vagrant, ktorý sa viac používa na vývoj, ale my ho používame naozaj aj na nejakú automatizáciu nasadenia. To je vlastne ten prvok, ktorý tú inštaláciu automatizuje a potom teda, ak je človek chce pracovať so zdrojovými kódmi, tak Git. Samotná inštalácia si v tom prvom riadku Vagrant Box, neviem, ak sa toto používa veľmi. No, čiže v prvom riadku, to je iba jednorazová vec, stiahne si nejaký image operačného systému, ktorý sa už potom stále používa, stiahne sa inštalačka alebo z Gitu sa naklonujú zdroje z labu a spustí sa príkaz Vagrant App, ktorý vlastne spustí inštrukcie inštalácie kompletného servera aj klienta. Cca o 25 minút na môjom notebooku to skončí. Mám nainštalovaný server, mám nainštalované neobmedzené množstvo klientov, instalujem na tom kvázi, že nič. Teda. No, to bola tá ťažšia časť. A my vlastne koncovým zákazníkom a tým zákazníkom, ktorí chce prezentovať open source riešenia, s ktorými chodíme, dajme tomu, frajerovať niekde do tých firiem, s komerčným softverom ponúkame také nejaké riešenie, niečo ako keď si kúpim, že router, tak toto sa volá GizLab Unit. Funguje to podobne, ako keď si kúpim router alebo NAS, prídem, položím na stôl, pripojím sieťový kábel a na klientský počítač to nastavím, aby bootovali zo siete a vlastne mám všetko. To je to, že viem za tých pár minút hociakú firmu, do ktorej ma teda admin pustí a nezláme mi ruky a nohy, proste premeniť na open source firmu a môžem naozaj začať ukazovať na ich vlastnom železe veci. Počkaj, môžem sa zeptat, tohle, čo to mrňaví, to je teda server. To je server. To je presne o tom, že používame toho Fed klienta, kde naozaj záťaž na tá výpočtová je na tom klientovi. A vlastne tento server, dajme tomu, máme vyskúšané s 15 klientami a beží úplne v pohode. On vlastne po štarte toho systému už robí viac menej buď iba file server, alebo v prípade, že používam webovú aplikáciu, tak vlastne na ňom bežia requesty VMS. Na tom serveru potrebujem si bežiť na tá báze nejaká? No, beží. To je všetko v tom príkaze Vagrant App. V tomhle vrňame. Je tam SSD disk, veľmi rýchly, 8 GB rámky, nejaký mobilný, sa mi zdá, že Ivy Bridge procesor. A o tom, ako sa to dá škálovať vlastne na konci. Máme... Ešte ak nesem mohol. Takže tohle z toho bych chtěla teďka, tedy sme se každý si od toho brznul drát, nebo Wi-Fi třeba, kdyby... Wi-Fi nie, ako cez Wi-Fi to nefunguje, proste boot from LAN nedá sa veľmi sprejazniť. Takže bychom teďka tady každý si tady vzal lan kábel, píhnul se do toho. No, musel by mať nejaký switch. A nabutoval ze sítě teda. Ano. Tak normálne sem rozeběhne v podstate upravený nejaký Linuxový distro. Ano. Upravené Linuxové distro, ktoré má k dispozícii aj serverové vybavenie. Je to nejaké fakt, že vieme zrazu spolupracovať, máme zdieľané priečinky, máme databázu. A... Je teda tolik univerzálny, že ho rozchodil i na relatívne exotickým. Tak na hocičom, na čom ti Linux bude bežať, tak ti bude bežať aj toto tam. Ako veľmi nie je problém. Kolega, ktorý je u nás elektrikár, tak už sa pozeral na to, že vlastne ak by sme chceli výjsť niekde do lesa a zriadiť si tam, to bola požiadavka, dajme tomu, vysokých škôl, s ktorými spolupracujeme, že majú nejaké meračky niekde v teréne a vlastne chceli by si na počítačoch potom niečo spracovávať a vytvoriť nejaké takéto nejakú takú malú sieť, tak vlastne jediné, čo na baterky nešlo, bol switch. No a vlastne to sa dá bez problémov riešiť, čiže vlastne ak máme nabité notebooky, máme baterku na ten switch, tak vlastne tú sieť vieme si vyskladať aj proste v lese a naozaj akože funguje. A, čiže tí klienti môžu byť dvoch typov. Prvý je akože fyzický klient, to je niečo také, že vlastne a ten tvoj počítač má hocičo nainštalované, keď nabehne do toho režimu
GitLab server, tak vlastne beží, teda GitLab klient beží na ňom GitLab klient. Ak ho vypneš, tak teda je znova teda v stave, v ktorom bol. Ak na tom klientskom počítači sú Windowsy, nabehne do GitLab klienta po vypnutí sú tam také tie isté Windowsy. Všetko sa teda pak ukladá na server, ten server? No dáta, ktoré, s ktorými pracuješ, sa ukladajú na server. Proste na tom klientovi sa neukladá nič. Ten klient, ako náhle sa pokazí, môžeš ho proste vymeniť, dáš tam hociak iný počítač a beží. Niečo iného, kdyby si třeba uložil, ja neviem, svoje vlastní klávesové skratky, tak tie sa ti ukladajú do Home a vlastne Home sa pripája zo servera a vlastne vždycky ho máš k dispozícii. Čiže... Aby sa, když sa znova, když sa opäť vlastne pripojím, tak... Máš ich k dispozícii, tak úplne... Tak si ten Home bude pamatovať ako... Áno, samozrejme. Na ten klient, na toho klienta nabehne iba operačný systém, ktorý si dáta pripojí naozaj ako platné, tie také, ako v akom stave si ich nechal. Čiže tak nejak. Tento fyzický klient má najvyšší výkon, ale zase stratíš dočasný prístup k systému, ktorý na tom počítači bol. A to zase nie, aspoň na začiatku, nie každý chce. Takže teda potrebuje mať aspoň tu taký pocit, že mám ten nárys, že proste nezmizol, tak nestratil sa. A teda či sa objaví potom aj. No, preto sme vymysleli ako teda virtuálneho klienta. Ten má trošku nižší výkon, ale zase pri súčasnom výkone počítačov. Ja mám notebook za, dajme tomu, 500 eur nejaké Lenovo a bez problémov mám aj pustený aj server pri vývoji, aj ďalšie dva servery, aj klienta, aj všetko možné. Proste beží, mám šifrované vlastne všetky partície a nemám žiadny nejaký výkonový problém. Čiže ten virtuálny klient funguje tak, že teda mám Windowsácky počítač napríklad v virtualizačnom softvéri VirtualBox si jednoducho nakonfigurujem mašinu, teda na nej nabehne GitLab klient, keď ju teda vypnem, tak teda zmizne. Ale výhoda je tá, že mám aj GitLab, aj mám aj to, čo teda, s čím som zvyknutý normálne teda na tom počítači pracovať. No, ďalší klienti môžu byť hociaké počítače, ktoré sa do tej lanky pripojili cez DHCP a tým pádom môžu využívať, dajme tomu, zdieľané priečinky alebo webové aplikácie alebo tak nejak. No, čiže toto už je ukážka, ako teda som si tento virtuálneho klienta nakonfiguroval. Čo potrebujem je, že keď ho teda vyrábam, tak nemusím ho vyrobiť s harddiskom a že mám niekde v nastaveniach settings net, asi že systém myslím, nastaviť, aby bootoval zo siete, aby to bolo vlastne predvolený a už start, to je všetko. No je tam ešte nejaká taká malá vec, ktorú by som preskočil, ale spomeniem vtedy, ak naozaj niekto by si to chcel vyskúšať. Je tam proste problém s tým, že ten GitLab server má nainštalovaný DHCP server a vlastne ten trošku treba nejakým spôsobom limitovať. Je tam nejaký nástroj podľa megadries, aby som proste tú sieť nerozložil, keď daná sieť, do ktorej sa pripájam, tiež používa DHCPčko. Takže tak, po naštartovaní GitLab klienta nejaká logovacia obrazovka, zadám meno a heslo, no, bežný nejaký Linuxový ISový desktop s tým, že vlastne my sa tu už snažíme vyrábať teda nejakú vlastnú, nevidno to až tak dobre, ale nejakú vlastnú sádu softvéru, tu je nejaké také meno, že GitLab, a snažíme sa ten softver uvádzať tak, že nie, že je to QGIS, ale že na čo kvás, že ten softver je, že je tam, že GIS project, ten data processing, hej, alebo shared geodatabase, alebo OpenStreetMap database, proste snažíme sa to ponímať tak, že čo sa v tom softveri dá robiť, nie je to, ako, dajme tomu, sa volá, aby ten človek si to nejak skôr, možno, že zapamätal. Takže teraz ten sľubená reálna ukážka, ako sme robili vizualizáciu územného plánu v meste Banská Bystrica. Takže radi pracujeme s databázou Specialized, je to vlastne pre nás také nejaké najjednoduchšie riešenie, čiže urobil som si ju ja osobne v Specialized GUI, kde som si proste klikol niekde asi, že file new a niekde uložil som si tú prázdnu databázu a presunul som sa do QGISu. Dodávateľ, teda UH Banská Bystrica nám dodalo
já nevím, možno, že 150 vrstiev shapefile, tie som si načítal v QGIS a začal som si pozerať teda, čo je v nich. No a postupne cez plugin DB Manager, cez import vector layer, každú jednu vrstvu som si do tej specialized databázy načítal. Je to jednoduché, nastaví sa názov tabuľky a create special index, aby to šlo rýchlejšie, dá sa OK, to som zopakoval asi tých 150 krát, teda nezopakoval, napísal som si na to skript, ale ako tak sa to dá robiť bez toho, že by človek vedel programovať. No a vzniklo niečo také, že vlastne načítali sa, ak som tie vrstvy do tej databázy načítal, tak potom som si ich opätovne načítal do QGISu už z tej databázy, aby som teda s ním mohol pracovať, vytvoril som si nejaký QGISový projekt a začal som si vyrábať nejaké skupiny tých vrstiev, nejakých pomenovávať, aby som si proste vytvoril nejakú štruktúru mapy, začal som im priradzovať nejaké štýly, najradšej používam rule-based štýly, ktoré umožňujú tu na nejaké také jednoduché SQL, ktoré sa dá naklikať nejaká podmienka a nejak deliť, proste, deliť objekty v tej mape podľa nejakých atribútov, čiže vlastne toto je nejaké štýlovanie, zvládne to samozrejme asi každý. Výsledok sa nejaký taký, hej, tu sú funkčné bloky, mesta, Banská Bystrica, tých vrstiev je strašne veľa a vlastne to, čo je zapnuté, sú nejaké bloky pre bývanie, ale tých vrstiev tam mám taký pocit, že aspoň 40 minimálne v tomto konkrétnom výkrese. Takže štýlovanie pre nejakú plnohodnotnú aplikáciu potrebujem, aby sa mi zobrazoval nejakým normálnym spôsobom atribúty. Hej, čiže bežne v databáze sa dá názvy stĺpcov uvádzajú v nejakých skrátkach a tak ďalej, v normálnej prezentácii webovej to teda nechcem. Čiže v QGISe je také políčko, že alias, do ktorého sa napíše ten už ľudský názov tohto stĺpca. A vedľa je políčko VMS, do ktorého sa, ktoré keď zaškrtnem, tak iba tieto polia, ktoré sú zaškrtnuté, sa vlastne v tej koncovej aplikácii zobrazujú. Čiže nejak sme si vybrali, to nazývali tie atribúty. A potom ešte v Project Properties sme si vybrali, že ktoré z vrstiev vôbec majú zobrazovať tie atribúty. No a nastavil som nejaké základné informácie o projekte, že je to územný plán mesta Banská Bystrica, kto ho vytvoril a neviem, čo tam je ešte mail, a nejaký abstrakt toho projektu, také nejaké metadata. To som uložil a to je koniec tvorby GISového projektu. A skopíroval som ho do priečinka názov používateľa share, názov používateľa a vlastne týmto sa projekt stáva zdieľaným a vytvára sa, teda dá sa vyvolať webovou aplikáciou GISLAB web. No, ešte vlastne predtým, teda ešte predtým som zaujímal povedať, že teda uložím si to a ešte spustím publikačný skript publish in GIS Lab web, kde sa dá nastaviť, že či tam teda má byť prázdna vrstva, ktorá teda z podkladových vrstiev má byť predvolená, aký má byť nejaký bounding box toho projektu, aké majú byť mierky, pod tým sú ešte nejaké nastavenia, ale netreba vyplniť nič, keď človek teda chce si to iba vyskúšať. No a to je všetko. Tým vzniká aplikácia, tým je ten projekt dostupný v aplikácii GISLAB web. Každý projekt je dostupný cez nejakú takúto linku, projekt rovná sa a cesta k tomuto projektu v relatívne na priečinok share. To sa dá teda z dokumentácie vyčítať. No. Čiže takáto aplikácia z toho vznikla, ktorá vyzerá vlastne čo najpodobnejšie tomu, ako som to videl v tom desktope. Umožňuje mať podkladové vrstvy, VMS, 8, Google, vrstvy z toho QGIS projektu, meranie, umožňuje identifikovať objekty, má nejaké dosť pokročilý taký nástroj na tvorbu vyhľadávacích dotazov, umožňuje kresliť objekty, body, linie, polygóny, umožňuje takú zaujímavú vec, že každý objekt,
ktorý v tej mape sa zobrazuje a si ho vyhľadám cez vyhľadávanie alebo atribútovú tabuľku, tak umožňuje preniesť jeho geometriu do toho kreslenia a tým vytvoriť, dajme tomu, nejaký patch a poslať ho správcovi toho GIS-u napríklad. A to je taká nejaká prvá implementácia tých patchov. Umožňuje teda používať aj print composer z QGIS-u, tak ako tie šablóny v QGIS-u sa printové nastavia, tak sú dostupné potom aj z GitLab Webum a Permalink. A má jednu takú zaujímavú vec, ktorú vlastne, ktorá je kľúčová, že umožňuje vytvárať si nejakú automatickú cache. A veľmi rýchlo podľa našich nejakých meraní. Čiže nie je to tak, že vlastne tá webová aplikácia stojí na nejakom VMS serveri, ktorý zlikviduje 5,5 používateľa, ale automaticky si začne vytvárať cache, ktorá funguje tým spôsobom, že cez Nginx server najprv sa háže statický request, ktorý je strašne rýchly a ich môže byť obrovské množstvo, a až keď teda tam ten tile nie je, tak až tedy sa v tej cache vyrába. Čiže tu je ten GitLab web, nejaký zopár funkcionality som vybral, to je vyhľadávanie, nejaký taký query builder, ktorý má rovná sa in, väčší, menší, like, a proste máme aj plno všelijakých ďalších takých jeho vylepšení. A tu na je kreslenie objektov. No a teraz ešte sľúbené vytvorenie GitLab servera v prostredí Amazon, ako to vyzerá. Čiže vlastne vytvoril som si u nás v Lanke najprv GitLab pre moju Lanku, vytvoril som si v ňom projekt, ten projekt sme si vyskúšali, interne sme si ho spripomienkovali, upravili do finálnej podoby a teraz ideme si na Amazone nasadiť server. Toto je príkaz, ktorý doinštaluje nejaký plugin do backgroundu pre podporu AWS. V konfiguračnom ešte súbore, to teda, kto s Amazonom pracuje, tak vie, že musí nastaviť zo pár nejakých prihlasovacích údajov, musí nastaviť, kde, v ktorom datacentre to má bežať a nejaké security nastavenia. No a spustí sa príkaz Vagrant App, akorát, že s prepínačom --, provider rovná sa AWS, a to je všetko. Na tom Amazone naštartuje rovnaký GitLab server, ktorý teda v tej mojej siete naštartoval a mám to hotové fakt rýchlo. No a tá cena 200 eur, to som si iba tak povedal, ale my používame nejaké inštancie, ktoré naozaj stoja cca 200 eur za mesiac. Tých typov inštancií na Amazone je strašne veľa. Čiže zase mám na Amazone tú istú aplikáciu, akurát, že je cez už nejakú verejne na internete dostupnú webovú adresu, ktorá je že web.gizlab.gizplan.sk a to isté, že projekt rovná sa. No, a je to už, beží to na Amazone. Toto nie je demo, ale máme vypublikované aj nejaké demo a to demo má taký výkon, že vlastne aj najslabšiu teda inštanciu, na ktorej to máme proste absolútne vyťažuje. No. Teda za ta demo znamená, že kdybych teďka se vypnul počítač, připíšel se do sítě a zadal tu adresu, tak mi to naběhne. Hej, můžem teda... Všem jenom kámo. Jú, ale ještě ju nevěš. Hej, takže jak toto skončím, ti povím, jaká je ta adresa. Čiže plány do budoucnosti, no. Plány do budoucnosti jsou také, že vůbec jako moc sa hrať ďalej. A keď sa budeme môcť hrať ďalej, tak kolega vytvorí aj nejaké webové, nejaké správcovské rozhranie, v ktorom sa budú môcť nastavovať používateľia, vytvárať a nejaké základné veci robiť. Máme pripravené viaceré šablóny pre GitLab web, čiže vlastne v tom plugine, v QGIS-e si budem vedieť vybrať, do akej šablóny to chcem zobraziť. To webové rozhranie bude optimalizované pre mobilné zariadenia. Chceme vyrobiť takú nejakú variantu, že GitLab Workstation, čo znamená, že vlastne ten systém nebude sa skladať z servera a z klienta, ale bude to všetko v jednom virtuále. To je viac menej na to, že ak som sám používateľ, ak som naozaj chcel ten GitLab používať, tak ho budem mať v jednom virtuále predinštalované, nemusím mať servera a klienta.
chceme to prepísať do systému Docker. A to je tiež vec, ktorú teda ešte úplne nemáme premyslenú, že ako to principiálne spravíme, aby to bolo dobre vymyslené, ale je to vec, ktorú chceme toho roku realizovať. Load balancer, to je taká zaujímavá vec, čo sme sa tu nabavili o tejto krabičke, že teda ako je to server, naozaj to proste potiahne 10 klientov isto. Ale keď vypublikujem aplikáciu cez ten GitLab web, tak vlastne kým vytvára tily, tak vtedy mi to tú krabičku ako trošku teda aj dosť vyťažuje. Tak sme prišli s takým nejakým nápadom, že teda ak mám klientov, ktorí sú aktívni, hej, teda v tej sieti GitLab, tak väčšinou tí klienti majú premrštený výkon, hej, proste GitLab klient žerie 150 mega rámky a čo ďalej, hej, do 8 giga, ktoré som si v tom obchode kúpil, tak vlastne na GitLab server, to na tejto krabičke, sa doinštaluje nejaký H-proxy load balancer, ktorý bude robiť to, že bude tie VMS requesty alebo hociaké také výpočtové rozhadzovať aj po tých klientoch. Čiže vlastne mi vznikne niečo, že čím viac tých klientov mám, tak tým väčší môžem mať výkon. Skončí to vtedy, ak mi prestane stíhať sieť alebo disk. Ale v každom prípade, proste čo sme sa my tak nejak hrali, tak, alebo konkrétne ja, tak dá sa s tým vyškalovať dosť veľký, ako teda výpočtový výkon. A hráme sa aj s takou myšlienkou, že prepájať tie GitLab siete do nejakej decentralizovanej siete cez internet, že vlastne dajme tomu, tu mám jeden GitLab, v Prešove mám iný GitLab, v New Yorku mám iný GitLab a viem kľúče od nejaké prístupové kľúče od GitLabu v New Yorku, tak vlastne nejakým decentralizovaným OpenVPN-like spôsobom sa mi tie siete spájajú a vznikajú také nejaké, dajme tomu, integrovanejšie pracovné skupiny. A chceme, no, teda, to už je tak menej reálne, a dopísať nejaký taký kompletnejší, nejaký testovací, viac testov, jednak na ten náš balík GIS-ového softvéru a jednak na to, že či teda naozaj fungujú tie všetky služby tak, ako majú, aby sme naozaj mali testy, ako teda by testy mali byť. Čiže Final Notes, kde by som to teda ako mohol použiť, no tak teda prvé použitie je to použitie v Lanke pre nejaký GIS-ový software nejakej firmy. A veľmi sa nám osvedčuje ideá taká, že nechodiť ani nie až tak niekde do firiem, kde GIS používajú, ale vlastne GIS je využiteľný úplne všade a vlastne veľa firiem, pre ktorých ten GIS nie je až tak ťažiskový, ale ak sa začne správne používať, tak by mohol mať obrovskú hodnotu, dajme tomu proste fakt hoci kto, ale GIS si nekúpi, lebo teda je to zložité, nemá na to peniaze, nemá to kto prevádzkovať. V takýchto firmách proste riešenie toto tu, GitLab Unit a Virtual Client môže znamenať nasadenie GIS-u v okamžiku spolu s nejakým školením, zásobením nejakými free datami základného územného členenia a dajme tomu nejakého pluginu, ktorým si budú vizualizovať svoje nejaké štatistické dáta. Môže znamenať, že v priebehu jedného dňa naozaj vieme do nejakej firmy nasadiť open source GIS a oni môžu začať používať, bude to naozaj fungovať. A ďalšia vec je na dajme tomu crowd mapping, kde si viem proste vytvoriť pre nejaké hromadné mapovanie celkom peknú, homogénnu sieť, posadiť tam 50 ľudí a môžu, ja neviem, editovať OpenStreetMap. A my to používame aj z dôvodu toho, že vlastne máme v GitLabe vytvorené aj vývojové prostredie, testovacie prostredie, čo je ako dosť na nezaplatenie, že naozaj viem si testovať a vyvíjať v tom, v čom to bude nasadené výužba, a šírenie myšlenky open source softvéru. A hráme sa aj s myšlienkou, že by sme to nejak prispôsobili tým spôsobom, že aby sme vedeli vytvárať nejaké siete pre vytvorenie nejakého riadiaceho centra pri krízovom riadení spolu s prepojením napríklad na software Usha Vidi. No, takže ďakujem veľmi pekne a dúfam, že som to teda veľmi nepretiahol.